Ahojte všetci, opäť za nami ďalší týždeň. Vstupujeme do posledného februárového týždňa, teda druhého mesiaca v tomto roku. Pozrieme sa dneska štandardne teda na segmenty, ktoré zvykneme analyzovať medzi týždenne. Dnes som tu pridal, viacerí z vás ste sa ozvali, dokonca aj s pár klientmi som mal ohľadom tohto komunikáciu. Konkrétne sa jednalo o Linhox, alebo teda o ľahké bravčové meso, keď to tak nazvem. Takže pozrieme sa na nejaké atributy vývoja, to čo by sme mohli vidieť v grafe a taktiež aj nejaký, aj nejaký fundament za tým. Takže dôležité upozornenie, samozrejme tento webinár neslúži ako investičné odporúčanie v rámci obchodovania. Buďte maximálne vždy opatrný, obozretný. Budeme sa rozprávať o pakových derivátoch, ktoré môžu mať za následok veľké kolísanie kapitálu Samozrejme, ak si niečím neste istý, tak oslovte svojho ekon manažéra. Začneme fundamentami, ako býva zvykom tento týždeň, nebude o jednom nejakom zásadnom fundamente, čo si môžeme všimnúť, tak v priebehu celého týždňa tu budeme mať opäť viacero aktivnejších prejavov členov FIMC, či už je to útorok, streda, prípadne potom aj ďalšie dni. Okrem toho z tých hlavných dát, ktoré by sme mohli vybrať, tak sú tu predaje nových domov, tie budú zverejnené dnes v pondelok v po obednejších hodinách, v útorok tu budeme mať objednávky tovarov dlhodobej spotreby, respektíve to sú väčšinou veci bez nejakej, nejakého data expirácie, takže vieme si tam predstaviť nejakú, nejaký spotrebný tovar, oblečenie, elektroniku a podobne, teda nie potravinársky povedzme zamerané tovary. Takže toto tiež môže ukázať istú, zase ist, istú, istú stranu ekonomiky a aktuálneho stavu. Budeme tu mať teda nejaký index spotrebiteľskej dôvery z USA, cpi -ko z Japonska. No a viac menej takto nejak preplachíme do stredy, kde je teda tiež nič zásadné okrem prejavov členov FIMC, prípadne klasické medzityždené zmeny, zásob ropy a benzínu nebudú. Ešte to bude teda pokračovať aj vo štvrtok s pravou IEA, ktorá teda Skúma komoditné, komoditné trhy a situáciu na komoditách. Celkom fajn je potom niekedy tí, čo obchodujete komodity, si prečítať ich taký skrátený report, respektíve majú tam aj potom taký dlhší research na stránke, takže tiež komu nerobí problém angličtina, tak odporúčam si to prečítať zaujímavé aj výhľadovo. V pobednejších hodinách HDP z Kanady, opäť členovia FAMC a budeme tu mať potom aj osobné výdavky, respektíve teda PCE Index z USA o 14.30 takže pozor na to, toto by mohlo trošičku rozvieriť volatilitu no a posledný obchodný deň, piatok do obednejšie hodiny tu budeme mať teda primárne, neviem prečo to mám inak takto rozhádzané, či niekto niekto s kolegov, ale teraz by to už malo byť v poriadku každopádne čo sa týka Harmonizovaného infla, uh, inflačného indexu z eurozóny o 11:00, klasicky. No a piatok po obede tu budeme mať či už teda inflačné výhľady, alebo taktiež aj PMI indexy od ISM, prípadne od Marky. Tu by sme mali mať teda za mesiac február. Uh, to si myslím, že tieto uh, dáta by mohli byť pomerne výrazné v tomto týždni. Trh si myslím, že bude čakať na ich výsledky a mohli by uh, opäť zvrátiť nejaké, nejaké výhľady do najbližších dní. Takže. Zásadne, ak to, ak to zhrniem, bude to hlavne o predstaviteľoch FIMC, ktorí by mohli komentármi spôsobiť vyššiu volatilitu. V štvrtok budú určite zaujímavé PCE indexy z USA, prípadne piatok sa bude určite čakať na PMI z USA a harmonizovaný index inflácie z eurozóny v piatok do obedu. Máme tu rolovania, alebo teda tabulku rolovaní tento týždeň budeme rolovať nemecké bundy, budeme tu mať teda aj dvojročky rolované, takže v oboch prípadoch viac menej kozmetické zmeny, je tu síce jeden rollover up, jeden down, ale ja si myslím, že tie ceny sa zhruba zlejú, takže to rolovanie nebude mať nejaký zásadný dopad na vaše obchodné pozície alebo na presun pozícií na nový, nový kontrakt. Budeme prechádzať teda v oboch prípadoch z marcového na júnový kontrakt, teda kontrakty, ktoré expirujú v júni. Pokračujeme ďalšou časťou a to je teda expiráciu obcí, konkrétne teda do stredy v tomto týždni. Môžeme vidieť teda, ja sa opäť zameriam na eurodolár, keďže tento zvyknem obchodovať. Najviac tak zaujímavé, alebo čo ma zaujalo, tak máme tu nejakú zvyšujúcu sa bilanciu na obciách smerom vyššie tento týždeň, takže samozrejme to je aj mnou nejaký taký primárny scénar, ktorý by som chcel hrať a hrám na eurodolári, verím, že sa spoločne na to pozrieme, teda aj na live tradingu. Dnes zaujímavé hladiny 107, 107,5 celkovo v tomto týždni to budú hladiny nad 108,5 maximum niekde, niekde v strede, máme 1,3 miliardy na, na opciách na, na, jemne nad hladinou 109, prípadne ešte streda je zaujímavá potom opäť hladina 1058, 10. 1,086, 1,085. Ja si myslím, že tento týždeň alebo začiatok týždňa by mohol byť, aspoň moje očakávanie, tak prekvapivo pozitívny pre euro a práve toto by mohli byť potom hladiny útorok, prípadne tá streda by mohla byť korektívna. Veľmi zaujímavé určite budú napríklad hladiny, práca s hladinami v piatok, kde teda máme v spojitosti s týmto ešte aj významný fundament PMIK a prípadne ešte aj štvrtok v rámci PCE indexov z USA, tie by mohli zahrať významnú rolu vo volatilite a v dorážaní práve takýchto technických hladín, prípadne ešte v ten piatok tam máme do obedu správy harmonizovaného indexu inflácie z eurozóny, takže to je, to je ďalší v podstate klinec do rachvy, takže štvrtok, piatok minimálne tri silné fundamenty, takže uvidíme potom, ak by boli nejaké zaujímavé hladiny, na zvyšok týždňa tak mi pokojne napíšte a, a vieme na to pozrieť potom ešte štvrtok, piatok, aby ste to mali aktualizované. Tu už prechádzame do COT-dát, kde teda nič zásadné sa e, nezmenilo. E, ak sa pozrieme na euro na libru, tak tie idú zhruba v podobnom formáte. Za mňa tento týždeň pozitívnejšie euro, kde teda vidím výraznejší odliv šortov alebo uzatváranie šortov čo teda mohlo a zrejme bolo odzrkadlením toho minulotýžňového pohybu, mali sme tam ešte myslím koncom týždňa taký výrazný spike smerom vyššie, pridanie niečo málo longov, Libra viac menej break ak to spočítame nejakých necelých 3000 kontraktov na long uzatvorených otvorených 1200 shortov. Nič zásadné, za mňa toto nie sú nejaké veľké zmeny, ktoré by mali nejaký dlhodobejší presah. Ja ani nevnímam nejaký, alebo nevidel som, nezaznamenal som väčší open interest, takže tieto trhy zatiaľ za mňa ešte v takom nejakom lážo-plážo pohybe, a ani z hľadiska ty tam, tam nevidím nič nejaké významné, čo by sa mohlo meniť v tomto týždni. Máme tu pred nami zlato, kde teda vidíme, a to si, to si ukážeme teda aj v grafe, bez nejakého výraznejšieho pohybu ideme tam taký side pohyb do strany. Open interest nám klesá, uzatvárame či už longy alebo shorty. Shorty trošičku významnejšie, nejakých 15 500 kontraktov. Každopádne, ako, ako som vravel, za mňa zlato má nie úplne najväčší, ale do tohto roka zaujímavý potenciál, keďže obchodujeme zhruba tých 100-150 dolárov pod nejakou tou takou priemernou cieľovou cenou veľkých, veľkých investičných fondov a bank. Veľmi podobná nálada sa premieta teda aj na US500, kde vidíme a ak by sme si to dali do nejakej korelácie so zlatom, tak vidíme taktiež stratu open interestu, uzatvárame či už longy alebo shorty zhruba do tých 20 tisíc kontraktov na oboch stranách, takže zrejme obe skupiny, či už tí, ktorí vyberajú zisky, tak vystupujú postupne z obchodov na týchto cenách, možno nejaká myšlienka prehriatia a opäť nesprávne nástupené shorty tiež za týchto cien opúšťajú pomaly hladinu. Je to zase vec, ktorú obchodníci alebo retailoví obchodníci, s ktorými komunikujem, neradi robia, neradi si priznávajú chybu, ale to je práve v takýchto momentoch kritické, pretože nechať rásť stratu do XY nejakých percentuálnych stráda alebo dvojciferných strán na určite už nie je úplne rozumné. A samozrejme z money management hľadiska to je to je čistý nezmysel. Máme tu ešte ropu WTI, ktorá teda pridáva, to je taký za mňa highlight v tomto týždni, uzatvárame shorty, zároveň pomerne slušný pridávok long kontraktov, vyše 15400, veľmi podobne je na tom aj nadgaz za týchto cien, ja som aj spomínal, to nebude asi zálež záležitosť jedného týždňa, ale bude to kým sa budeme držať na týchto cenách, tak bude nadgaz lákať tým svojim pricingom. Pridávame 22 000 skoro kontraktov na long, zároveň 39 tisíc kontraktov na short. Zatiaľ pretlak shortov, ale ja som si pozeral teda aj ten pomer pomer non-commercials a commercials pozícií na short a long a tie pomery v oboch prípadoch nejak extra neodbočujú od toho priemeru možno, možno shorty Dokonca trošičku uh, shorty uh, non-commercials uh, špekulantov sú pod priemerom dokonca, než by mali byť, takže nie je to aj napriek tým číslam, ktoré vidíme, nie je to nič nejaké zásadné, uh, čo by mohlo cenu ovplyvňovať. Každopádne ten záujem na nadgase je a uh, ja si myslím, že tie príležitosti ešte budú chodiť. Uh, naposledy sme sa bavili o tom, že začína začína sezóna vlastne v tej druhej polovici marca, takže tie najbližšie týždne sa pripraviť na budovanie nejakej pozície nemusia byť úplne zlé a poďme sa rovno na to pozrieť do grafu. Okrem toho, čo som spomínal, teda pri nadgase možno nejaké také strednodobé budovanie pozície v rámci toho, že ako obchodník budem hrať na nejakú sezónnosť, ktorá tu býva hlavne v tej druhej polovice alebo od druhej polovice marca, tak tu máme aj takýto mikropohľad, kde stále teda dá sa povedať, že platí to, čo sme mali načaté minulý týždeň, sme sa rozprávali o tých nejakých kritických hladinách, kde už fakt ten trh alebo obchodníkov to začína vytlačať z tých pozícií a to sú hladiny 1.5, 1.4 nakoniec sme v podstate nedosiahli ani, ani hladinu 1.5 ale niekde okolo 1.5.1 1 sme sa stopli v minulom týždni pomerne silný rollover, pardon, silný impulzívny pohyb deň pred rollovaním, následne pozitívny rollover, ktorý bol teda ale jeho gap uzatvorený. Ja som tak nejak aj očakával, ono to vizuálne vyzerá, že sme vyššie, ale musíme, musíme brať v úvahu to, že ten rollover je kompenzovaný, takže túto poslednú sviečku musíme ako keby nalepiť na túto prvú sviečku nového kontraktu a ten, ten trhový pohyb od začiatia nového kontraktu si odpočítať vlastne z tejto hladiny a to je naša reálna úroveň, takže teraz ako keby sme obchodovali niekde okolo hladiny 1, 1, 1, 6, 9, 6, zhruba niekde pri týchto minimách. Pre tento týždeň samozrejme čo bude dôležité, tak jednu, jedno objemové pásmo sme už dorazili aj v rámci teda rolovania, aktuálne sme teda ho retestovali ešte koncom minulého týždňa, No a pre nás technicky budú zaujímavé hladiny 1,9-1,63 z objemového hľadiska niečo nad 2 dolármi za britskú mernú jednotku. Čo sa týka potom nejakých tých nižších hladín, tak tu samozrejme potom by som nešpekuloval, tak určite to bude až pohyb pod tieto lokálne low, ak by teda prišiel. Stále si myslím, že môže nastať takýto scenár, ale tým rolovaním sme sa už posunuli opäť o hladinu vyššie alebo o kontrakt vyššie, takže nepočítam, že by sme sa prehupli až po tých 1-5 ale každopádne myslím si, že hrať to na túto nejakú technickú hranu tohto týždňa okolo hladiny 1.6 môže byť zaujímavé a môžu to byť, alebo myslím si, že môže to byť práve pozícia, ktorá môže byť pre obchodníkov zaujímavá pri budovaní, pri budovaní nejakých dlhších pozícií, ktoré budú hrať na sezónnosť. Ďalším teda je DAX. Tuto musím potom už aj budúci týždeň prepísať na D40, aby sme to mali aktuálne. Čo sa týka teda DAXu, tak videli sme opäť ten silný pozitívny run-up. V minulom týždni momentálne sa usidľujeme niekde pod 17 500 bodmi. Stále platí to, čo som spomínal, tie objemové úrovne, technické úrovne sú zvýraznené čiernou, teda 17 50 a zhruba 16 400. Vidíme v podstate to, čo robil. To, čo obchodníci robili v tých posledných týždňoch, malý náznak korekcie alebo akákoľvek korekcia bola hneď vykúpená pri prvých nejakých objemových pásmach alebo nejakých takých logických pásmach. Takže všetko, všetko, čo sa koriguje do nejakej logickej zóny, kde môže dôjsť k exekúcii, tak to sa berie a stáma ďalej v podstate rastieme smerom hore taktiež teda aj tá technická úroveň hrála nejakú takú oscilačnú oscilačnú zónu od ktorej sme sa odrazili smerom vyššie teraz za mňa v tomto pohľade je kritické pásmo práve tohto nejakého gapu alebo tohto nejakého takého horizontálneho rastu alebo teda pardon vertikálneho rastu kde by sme mohli korigovať buď k nejakým týmto maximám ktoré sme vytvorili alebo potom práve k nejakej k nejakej tej zóne kde sme v podstate začínali ten aktuálny pohyb. Smerom nižšie je stále teda platné objemové hladiny e, za okruhľadne okolo 16800, prípadne potom tých 16400, to je teda dôležitá technická hladina. Veľmi podobne teda aj na americkej stovke, e, tu teda obchodujeme pod 18 000 bodmi, e, naposledy sme skorigovali teda ešte k tomuto objemovému pásmu pod 17 000 alebo k 17 500 bodom, nič zásadné sa neudialo za mňa opäť to čo som spomínal z dlhodobejšieho pohľadu je tu otvorený priestor k výrazným korekciám zanechali sme tu v podstate veľmi veľmi také za mňa výrazné pásmo pod 15 900 bodmi avšak za týchto aktuálnych cien a aktuálneho sentimentu veľmi nepravdepodobné že by sme skorigovali až takúto vzdialenosť každopádne treba byť pripravený že v podstate za týchto cien už v podstate môže sa v trhu vyskytnúť skupina obchodníkov, ktorá si povie, že tie profity jednoducho alokuje inám a vyberie ich napríklad práve z toho technologického segmentu, aj keď je nutné poznamenať, že v podstate všetci všetky nejaké investičné banky, hedžové fondy a podobne vidia výhľadovo technologický sektor ako hlavným ťahuňom najbližšej dekády skrze AI a aj ostatných teda nejakých a automatizovaných činností. Máme pred sebou euro, namočili sme sa do pásma 1.075 až povedzme 1.065, kde sme teda breakli tie to dvojité low alebo dvojité swingové low, ktoré sme mali, no a nakoniec na hladine 1.07 nastal obrad. Aktuálne sme už teda atakovali aj skoro tie swingové high pod úrovňou 1.09 minulý týždeň sme ešte skorigovali a retestovali hladinu 1.08, ale začiatok týždňa opäť začína pozitívne. Ako som spomínal, tie expirácie obcí máme nastavené niekde v hrubom, ak by sme si to poznačili, tak nejakých tých 1.08.600 až 1.07.5, takže v tomto pásme, v tomto hranoli by sme mohli obchodovať v tomto týždni veril by som tomu, že ešte raz sa pôjdeme skorigovať v podstate k týmto cenám, ak sa nič zásadné na trhu neodohrá, ale ja som už aj za týchto cien nastavený veľmi pozitívne v rámci eura, ja mám tu viac špekulatívnych pozícií, ktoré sú teda s väčším objemom a menším risk managementom ale v týchto zónach mám teda potom aj viacero nejakých swingovo pozičných obchodov ktoré mi napríklad hedžujú vývoj na dolárovom alebo dolárových portfóliách. Takže toľko geuro, čo budem sledovať určite dosahovanie nových swingových high, ktoré sme tu mali, či už to sú teda napríklad tieto nad 1,09 alebo aj tieto, tieto úrovne pod 1,09, ktorých break by mohol byť zásadný. A ja myslím, že tam dôjde opäť k vybraťu likvidity, takže netreba sa zľaknúť, že tam budú nejaké väčšie prúčie, korekcie, je to, je to bežné, že ten graf to zvykne robiť a my môžeme ísť ďalej. Máme pred sebou teda to zlato, e, ako som spomínal, tu obchodujeme vo veľmi, veľmi úzkom objemovom pásme 2015 až 2045 so stredovou nejakou objemovou zónou 2030. Máme tu potom nejaké externé objemové pásma, ale zatiaľ na zlate môžeme vidieť, viac sme uťahovali, Short pozície, ktoré samozrejme aj skrze tých posledných obchodných dní, kde teda zlato malo tendenciu rásť a pridávať nejakých 70-80 dolárov, obchodníci opúšťali, možno to boli neúplne zdarilé, dobre zadelené, zadelené shorty, Takže toľko ku zlatu, je tu otvorená cesta potom k tým externým objemovým zónam zatiaľ si nedovolím tvrdiť, kam pôjdeme. Každopádne tento rok, ak by, ak by sme videli napríklad nejaké mesiace, kedy by americký dolár oslaboval, a pridávali by napríklad akciové tituly, tak zlato môže byť nejakou alternatívou, kde obchodníci budú umiestňovať časť kapitálu a to by mu mohlo pomôcť k tým vyšším cieľovým cenám. Ja som veľmi zvedavý inak, že kde zlato skončí v tomto roku, pretože viac menej z tých reportov, ktoré som sledoval, tak je to jednoznačné, že to bude nad 2000-2100 dolármi za uncu. Ja tak pozitívny zase osobne nie som, ale, ale neprekvapilo by ma, keby sa udržíme na týchto hladinách, alebo teda ešte o tých 7 až 100 dolárov vyššie. Prichádzame teda k poslednému originál inštrumentu, ktorý teda zvykneme sledovať. Za ním už teda pozrieme len na na ceny bravčového mesa, alebo teda na, na Linhox, ktorý ste si dožiadali. Čo sa týka teda ropy WTI, tu by sme mali opäť nezmenenie technicky obchodovať pod 80 dolármi rezistencia a support okolo 74,30. Ostávajú nám teda aj objemové úrovne, aktuálne oscilujeme okolo vyváženej zóny. 76,50 za mňa teda kritická zóna pod 80 dolármi, ktorá korešponduje aj s, technickým, s technickou zónou rezistencie Samozrejme, ako som spomínal, možno to tu aj je znázornené, neprechvapil by ma break potom k týmto hladinám niekde nad 81 dolárov alebo do priemeru 82 dolárov, kde sa zobchodovali významné objemy. Z tých posledných objemov je ešte nutné zmieniť, že teda významná zóna je okolo 72-70, kde by sme teoreticky mohli mať tendenciu korigovať, ale za aktuálnej situácie aj skrze e, možno opäť nejaké neistoty na trhu a zvyšujúcich sa... Počtou long, kontraktov na COT, si myslím, že by sme mohli minimálne si udržiavať tieto hladiny, respektíve doobchodovať tento týždeň na hladinách vyšších. Pozeráme sa na graf Linhox, graf, ktorý meria, alebo ktorý, na, na ktorom môžete obchodovať v podstate s bravčovým mesom, alebo s tzv. ľahkými prasatami, ktoré sú teda zhruba do 120 kg. Ja k tomu dám trošičku takú genézu, tí, tí ktorí ste teda nemali ešte tú česť obchodovať, okrem toho, že sa bavíme teda o prasatách zhruba do 120 kg pestovaných na bitunku, tak na väčšími exportérmi, klasicky Čína, Európa, USA. Samozrejme, Čína nie je len veľký producent, ale aj veľký spotrebiteľ. Bavili sme sa a ja som sa aj, keďže nesledujem úplne tieto trhy, tak som sa s kolegom spojil, aby sme teda prešli nejaké také náležitosti. Rozoberali sme to, že v podstate, čo je takým jedným z najväčších nákladov na chov očípaných alebo prasiat, je to, je to samozrejme teda potrava, kde teda až dve tretiny sú v spojitosti s konzumáciou soje a kukurice, kdežto ten šrot by mal byť v pomere nejakých 75% kukurice, 18% soji, takže logika by dala z logického hľadiska by nám mohlo vyvstať to, že samozrejme vývoj cien týchto komodit by mohol korelovať s vývojom Bravčového. každopádne tomu tak nie je teraz úplne a je tu ďalšia taká entita ktorá teda vyhnala ceny na aktuálne úrovne ak sa pozrieme na nejaký taký dlhodobejší graf tak môžeme vidieť, že No a v podstate ešte koncom minulého roka sme obchodovali zhruba o, nejakých, o nejakú tú tretinu na nižších hladinách než aktuálne. Aktuálne sme sa vrátili povedzme do nejakej takej mediánovej úrovne a môže za tým stať hlavne teda teplé počasie alebo teplejšie počasie v jeseni, pretože samozrejme toto vplýva na rozmnožovanie ošípaných alebo prasiat, ktoré, pre ktoré to nie je úplne ideálna klíma. A teplejšie počasie, takže samozrejme toto stojí za nižšou ponukou prasiat a samozrejme je nutné zmieniť, že mali sme tu ešte aj dobu covidu, kedy tie nákladové položky alebo tie vstupné položky pri chove boli výrazne vyššie, takže farmári sa skôr ošípaných zbavovali, momentálne je situácia opačná, ako som spomínal to teplejšie počasie v spojitosti s tým, že ponuka nedokáže dobehnúť dopyt aktuálny, tlačí ceny nahor, zatiaľ nie je vo výhľade nejaká významnejšia zmena, takže toľko taká nejaká možno fundamentálno-technická genéza, že na čo sa vlastne pozeráme a s čím obchodujete. Takže nevždy uh, tie vysoké ceny znamenajú, že nemôžeme ísť vyššie, byť kakao a byť zatiaľ teda Nvidia, aj keď sú to diametrálne iné prípady, ale jednoducho takto na býva. Zatiaľ ani tu sa nečaká zmena, ja som si pozrel ešte COT report, musím povedať, že čo sa týka teda COT reportu v poslednom mesiaci, buď došlo k stagnácii, dokonca musím povedať, že v minulom týždni, ak sa, ak sa pozrieme teda zdrobne len na minulý týždeň, tak mali sme tu opäť silné rastové impulzy, tak aj v minulom týždni došlo k výraznému nárastu long pozícií. Bolo to, boli to výrazné jednotky, desiatky tisíc kontraktov na long. Takže aj to mi indikuje to, že táto nálada by sa nemusela tak skoro zmeniť a vždy sell the high neznamená úplne najlepší prístup a v tomto prípade by som bol veľmi, veľmi opatrný a skôr hľadal príležitosti založené na tom fundamente, ktorý som ktorý som spomínal v úvode. Čo sa týka teda ešte Linhox, tak technicky, ak sa na to pozrieme, tak pre tento týždeň ja som sa pozeral základným pásmom 91.60 až 85.60. Z objemového hľadiska veľmi výrazná zóna jemne nad 83.13-83.20. 83, no a z hľadiska nejakého načerpania likvidity by sme mohli pracovať práve s týmto lokálnym low, pod 80 respektíve s týmto rolovacím gapom, kde trh čas od času má tendenciu sa vrátiť, ale myslím si, že pri takto a zatiaľ teda silnom fundamente nebudeme mať veľa, veľa nejakých príležitostí vidieť tú cenu, aby sklzla späť povedzme o nejakú jednu petinu nižšie, takže to si, to si myslím, že nie. Aktuálne pracoval by som teda s týmito hladinami a osobne by som asi skôr nešpekuloval proti tomu aktuálnemu fundamentu, koľko je. Takže dúfam, že, že to vám to dalo nejaký nový pohľad, nové, nové indície, ako pracovať s týmto trhom. Určite, ak budete mať aj niečo do budúceho týždňa, tak to pokojne napíšte a môžem, môžem si to v nejakej takejto forme pripraviť. Z mojej strany je to už všetko, teda ja ďakujem veľmi pekne za pozornosť, za mňa tento týždeň highlighty, hlavné meny voči doláru, kde vidím potenciál, vidím už aj istú tendenciu obracať ten trend. Uh, začína byť zaujímavý nadgáz, ale myslím si, že tam tie swingovo pozičné prístupy budú mať ešte priestor aj v tých najbližších dňoch a týždňoch. No a určite takým highlightom týždňovým uh, bude ropa WTI, ktorú budem určite sledovať aktívnejšie a ten, ten priestor tam určite je. Takže ďakujem pekne, držím palce v tomto týždni, aby sa darilo čo možno najlepšie, no a obchodujte opatrne.